10. diel komiksu Moritz, návrat do Európy, sa odohráva v rokoch 1777 až 1778. Moritz sa po trojročnej misii na Madagaskare vracia do Európy. S rodinou a sprievodom sa usídli na istý čas v Paríži. Snaží sa odprezentovať svoje pôsobenie na Madagaskare a získať spojencov s finančným kapitálom k svojmu ďalšiemu pôsobeniu na Madagaskare. Dostáva sa do kontaktu s novým panovníkom Francúzska Ľudovítom XVI. Pod svoju ochranu si ho zobrala mladá kráľovná Mária Antónia Habsburská, dcéra Márie Terézie. V Paríži Beňovský stretáva spolubojovníka z Barskej konfederácie Kazimíra Pulaského, ktorý ho zoznamuje s americkým veľvyslancom Benjaminom Franklinom. V zime 1777 sa Beňovský so sprievodom vráti do Uhorska a kupuje pre svoju rodinu Pongrácovský kaštiel v Beckovskej Vieske. Dostáva sa mu uznania zo strany Márie Terézie, ktorá mu udeľuje titul grófa a polepšuje jeho rodový erb. Zároveň získava od kráľa Ľudovíta XVI. Hodnosť brigádneho generála Francúzska. Komiks Moritz si môžete objednať na www.moritzbenovsky.sk.